ideme k tomu, a prečo vlastne sme sa tu všetci zišli. A to je verzia 7 a nášho vlajkového produktu. Vyvinuli sme takú celú zbierku technológií, ktorú sme zastrešili pod názvom Exploit Blocker. V operačných systémoch a vo veľmi populárnych aplikáciách sú diery. Exploit Blocker blokuje takéto diery, blokuje ich zneužitie. Ďalšia taká veľmi dôležitá technológia je Advanced Memory Scanner. A je to vecička, ktorá nám pomáha zvýšiť detekciu, a keď zvýšime detekciu, tak samozrejme ochraňujeme našich užívateľov. Toto je asi taká najzásadnejšia novinka, najzásadnejšia technológia. Toto zachrání veľa užívateľom a krk, počítač a dôstojnosť. Toto nám ako si ide používať veci bezpečne a fakt si ich užiť.